robíš, čo robíš, aj tak ide všetko dolu vodou. Deti otrhané, špinavé, statok hynie a všetci do jedného kradnú. Majetku veľa, nie nikoho, kto by sa on staral. Asi to prenajmem, lebo predám. To sú reči. Dobre predáš a zle kúpiš. Mlin ti do lámu, podľa znivočia vycicajú, aby si čakal 5-6 rokov, kým všetko znova dáš do poriadku. Nech ako chce, statok máš pekný, zeme vyššie právo, ale ako som už povedal, žena ti zomrieť nemala, tak to nemôžeš zostať. Dojednajme sa a hotovo. To nie je také jednoduché. Ako sa dá s vami dohodnúť? No, ak budeš jedno a to isté mne, tak sa veru nedohodneme. 4 000 sú 4 000, a čo ti ja dávam je akurát. Dosť viac si nikto nedá. To si myslíte vy? Nezabúdaj, že si vdovec a máš, koľko to máš tých detí? 3. A keď ja dávam 3,5, mohol by si byť spokojný až. Ja tam nedám celé všetko, ale pôjdem po žobraní. Po žobraní? Ale. Synovi som dal, koľko si žiadala, ako sa mi odvďačil. Veď to, jemu ste dali polovicu majetku a nedávate iba 3 500. No veď ani nie si môj syn. No to nie som, chvála Bohu. A či ich dávate mne? Však svoje dcere ich dávate. A ako ona k tomu príde, že ich dávate mne, ha? Ako k tomu ona príde, tak si sa mohol tej trochu toto, ale teraz som už múdrejší. Jozef je tarebný. Dostal polovicu majetku a teraz on sa nepozná. A kto mi zaručí, že dcera bude lepšia? Ale nedajte sa vysmiať. Každý nie je Jozef. Na ostatok, kto vie, ako to naozaj bolo. Jozef je darebák. Ale nechajme už tie reči. Viete, čo chcem. Ale viac o tom netreba hovoriť. Čo vy dávate, je málo. Do mlyna je to málo. No, na čo sa hrá na pána? Ak ma chceš chytiť pod krk, chytím ťa aj ja. Tu každý vie, že tebe všetko nepatrí. Čo je po žene, to patrí deťom. A čo je tvoje, o tom najlepšie vie banka. V banke máš dlžoby, dane neplatíš. A len preto, že nepiješ, nekartuješ a nemilo Bohu nevyhazuješ, len preto by som ti dal svoju dceru. Každý máme niečo. Veď vy ste boli chudák, s dlhmi ste začínali. Ale ty si sa do nich dostal, tak to je na tom lepšie. No, keď vám bude žena ležať 1,5 roka a budete odkázaní na doktora, ani vy nebudete vyskakovať. A všetko na mňa zvalíš. Nebodaj ešte aj to, že namiesto 3 detí máš 4. Viete čo? Nehádajme sa. Aj tak každý má len svoju pravdu. Dajte 4 000 a budeme kviť. A tak to 6 by si nechcel. Marišu a 4 000, ty nie si sprostý. Ako by to bola ženská, ktorú treba pozlátiť, aby ju takto kúpil. Mariša, dobre si ju obzrel. Že sa jednáš ako žiť na trhu. Rovná ako jedna, pod rukami je všetko len hrá, tak ju málo poznáš. Keď takto vravíš a zjednávaš. Čo by som ju nepoznal? Veď mne sa Mariša páči a preto ju chcem. Minule sa vystrelila do kostola. Tak som sa ti na ňu zadíval, pozerám, čo to tie dievča. Ja sa mi dých zatajil. Francek sa príde rozlúčiť. Čo? Francek sa príde rozlúčiť. S Marišou. Tak ja budem chcieť, ak to dovolím. Pre neho svoju dceru nemám. Pán radný, len nejaké kriky. Keď príde, nechajte ich, nech sa rozlúčia. Odíde na vojnu a bude pokoj. Kým sa vráti, môžete mať Marišu z domu. No ešte, že čo? 5 týždňov už za kínom a teraz pustím kocúra rovno dverami? Prišiel som sa rozlúčiť. Kam? K vám? Rozlúčiť sa s Marišou. Zmizni. Čelom zada zmizni. Hádam sa s ňou môžem pozhovárať, nie? Zhováraj sa so sebe rovnou. Mariša je nie pre teba.
Som ti povedal, aby si zmizol. Nemáš čo hľadať. Ale čo je? Vrať sa. Čo šibrinkujete s tou palicou? Vrať sa! Ach tak. Teraz už viem, čo vy dvaja máte za ľubom. Čo chystáte. Ale dobre, nech je po vašom. Ja vám nebudem stáť v ceste. Keď ma berú na vojnu, tak čo už teraz? Ha? Ale ja sa vrátim a potom beda vám vykocúri, ak bude po vašom. France! France! Ako je Boh nado mnou, beda vám obom, to si pamätajte. Ty sa nám vyharážaš. Tak veru. Beda vám obom. No, keď ma berú na vojnu, tak čo už teraz? Žobrácka, nič to nemá, len tú chajdu nad hlavou a jednu košeľu. A do môjho domu by sa chcel otrieť. No, nechajte to tak. Veď som vám vravel, mali ste ich nechať, nech sa rozlúčia. Na čo zbytočné komédie? Čo máte z toho? Len olej prilievate do ohňa. A či sa poponáhľajte, aby bola čím skôr preč z domu. Dohodnime sa a máte ju z krku. No! Dáte 3800. Nedám. Dám. 3700. O ostatnom sa dohodneme. Ak nebude Mariša chcieť? No, čo by nechcela. No. Bože, daj. Tak s Bohom. Mariša! Čo chcete? Podaj mi palicu. Materie kde? V kuchyni. Poď sem. Musím ti čo povedať. Tak čo, ako? Čo ako? Na vida ešte nepomýšľaš? Ale... Nie. Ja sa ešte nechcem vydávať. No ale už je najvyšší čas. Nechajte si tie veci. A ženích? Kto by to mal byť? Máte pre mňa ženícha? No hádaj. Nebýva ďaleko. A mám lin. To hádam nie. Vdovec. Veru, že Vávra. Vdovec s 3 deťmi, no ale to ja. Vdovec, nevdovec, ale je to dobrý a statočný človek. Ale... To nemyslím
nemyslíte vážne. A prečo by som to nemyslel vážne? No mne sa páči. Nepije, nekartuje. Chlap ako sa patrí. Každá by mohla byť spokojná. Každá by mohla byť spokojná. Lenže ho žiadna nechce. Nebožku bil. A slúžky si o ňom všeličo povrávajú. 3 deti. A ešte myslí na slobodné dievča. Deti, ale sú to dobré deti. Ako pre koho? Nedám sa dohnať do hrobu ako nebožka, veď ju len on má na svedomí. Všetko sú len ženské táraniny, krebety. Nech sú, ale za Vávru nepôjdem. A Franska toho žobráka, toho by si chcela, čo? No, narieza za tebou. Myslí si, že o tom neviem. Myslí si, že som slepý a hluchý. Dúfam, že čoskoro tomu bude koniec. Nech si ide žobrota, odkiaľ prišla. A nech si hľadá žobrač a netisne sa na maj. Vydáš sa za Vávru. Áno. Taký majetok. A mlín. Kde máš rozum, dievča? Kde si podela oči. Ja, to nemyslíte vážne. Vy to myslíte vážne. Viete čo, robte si čo chcete, ale ja... Čuž. Budeš robiť, čo ti rozkážem, dievčisko jedno. Tvoja mater bola taká istá. Pozri dnes! Vydáš sa za Vávru. A ty? Čo tu chceš? Bojíš sa? Prečo si plakala? Čo si zvedavý? Nepláč, Mariša. To nám teraz nepomôže. Dáko to pretrpíme. Keď sa vrátim z vojny, budeme zasa spolu. Myslí na mňa. Ak môžeš, tak mi napíš. Tak už odchádzaš? Už odchádzam. Tak už choď. Už idem. Tak už poďme.
tu robíte? Vy svine! Veru, to už je raz tak. Nič nemôže byť horšie ako také manželstvo. Človek ani poriadne zaspať nemôže. Ráno, keď vstáva, ako keby sa na vode kolísal. Všetko mu pod nohami uteká. Všetko mu z rúk padá. To, čo každého poteší, z čoho človek máva radosť, to zrazu nestojí ani za reč. A srdce máš v jednom kuse ako ľad. No, vidíte. A mňa do toho ženiete. Jaj, ale to iba do času, kým si človek neprivykne. Ja som takisto na tom svojom všeličo zlé videla a dnes som rada, že mám malého Tomáša. A keď prídeš do rokov, aj ty tak budeš vravieť. Vydaj sa, dokiaľ si mladá. Zvráskaveno a zhrbenú si ťa nikto nevezme. Žena je potom ako prezretá hruška. Nikto už na ňu nemá chuť. Každý do nej iba kopne. Ale na také šťastie mám ešte dosť času, nie? Nemyslí si. Čas sa ti rozplynie ako pena. Len voda po nej zostane. Keby som ja bola slobodná, ja by som si hneď Vávru vzala. A šli by ste tak, kde šla jeho prvá žena. Túbil a druhú bude Vary hladkať, čo? Hladkať nemusí. Ale ani byť nemusí. Každá žena si urobí s mužom to, čo ona chce. Keď je na ňu zlý, sama si je na vine. Nebožka jeho žena, aká to bola dobrá osoba. A aký mala život? Dodnes by tu bola nebyť Vávra. Choď mi ty, kde si s takýmito rečami? Reči sa hovoria. A voda tečie. A nebožka zomrela na tuberu. Odjak živa bola taká bledučká, krehúčká ako motýly. A stále bola chorľavá. Vávra si s ňou veľa radosti neužil. On mal v živote smolu, nie ona. Moja kamarátka Stáska, tá najlepšie vie, ako to bolo. Slúžila u nich a musela odtiaľ doslova utiecť. Až také to tam bolo. A Stáska je poctivé dievča. Je. Je. Ale ako pre koho? To, že z mlyna vynašala pre mamu jedivo, to ti nepovedala, však? A že ich Vávra raz prichytil a vyhnal. To ti tiež nepovedala, však? A možno ona chcela a on nechcel. A čo možno? Celkom určite. Čo je pravda, to ani počuť nechceš. A to, čo ti naklamu, tomu uveríš. Pre milosrdného Boha vás prosím, tetuška, aspoň vy sa spamätajte. Či tu už nikto nemá svedomie? Prečo si myslíte, že som až taká hlúpa? Veď vás nahovorili, aby ste len húpli do mňa, prehovárali ma, presviečali. Ale hovorte si o ňom, ako len najlepšie viete. Ja ho ani cítiť nemôžem. Mňa celú strastie, keď si len spomeniem na neho. No čo? No čo ti ho ja tu vnúcujem? No čo som tu ja taká dohadzovačka, lebo čo? No pre mňa, za mňa. A čo mňa je do toho? Ja s tebou žiť nebudem. No, a keď nebudete, tak prečo na mňa dorážate? Prečo chcete, aby som bola nešťastná? Povedzte, prečo? No, lebo máš hlavu tvrdú ako kameň, preto. Keď si dievka na výdaje reči, tu máš ako malé dieťa. Ja neviem. Mne to už všetko tak pripadá, ako keby ma z domu vyháňali. Aj keby som krvavé slzy ronila, ani to by nepomohlo. Dnes mám ísť na katekizmus. Nikto sa ma ani neopýta, či chcem alebo nie. Ja neviem, keď to takto ďalej pôjde, tak hádam, budem musieť aj podvoliť. Ja neviem. No vidím. A dobre urobíš. Ty dobre urobíš, lebo tuto by si mala iba peklo. A čo keď mu potom ujdem? Ale čo neujdeš? Pre svadov každá tak hovorí, nakoniec je rada, že je počercov. Každá. Skoro každá. Ale no keby bola aj zo zlata, ja ho nechcem. Ja ho nechcem! Tak ho nechci!
Pre mňa za mňa si zoberaj toho Francka. Mariša, dones poháre. Všade je neporiadok. Nič nemôžem nájsť. Takýto neporiadok nepamätám. Franckovi nehovor. Toho je nepripomínaj, lebo hneď vyletí. A ty len ma ty nechaj tak, ja veľmi dobre viem, čo robím. No vidíš, musím ich umyť. Na prst prachuje na nich. Dobre, že ste mi ho pripomenuli. Keď už kvôli ničomu inému, tak kvôli nemu to neurobím. Kvôli komu? Kvôli Franckovi? Písal mi. A čo? Že sa má dobre, že ho možno pustia skôr. Že plače, aby som na neho nezabudla. Aby som mu neničila život. No. Tak, že ma boskáva. Také. Čo sa smejete? Ale vedie to na smiech. Papier znesie aj more slza, nič z toho nemusí byť pravda. Choď mi ty, kde si s takým darebákom. Kto by dnes chlapov bral vážne? Taká, čo má rozum, tá veru nie. Aj ja som mala, milá moja, svojho Františka. Aj on mi vždy hovorieval, že keď ma nedostane, že si volá čo urobí, potom, že do sveta odíde, že nikdy viac, že sa nevráti, že život už pre ňo nemá cenu. No, a keď som si musela vziať Tomáša, tak čo urobil? Čo? Čo? Nič. Vzal si život? Nevzal si život. Žije si pokojne ďalej, svinia. Trochu rámu si urobil cirkus, potom si vzal inú a nevie si ju vynachváliť. A všetci sú takí, z jedného dvora psi. No a Francek? Čo Francek? To je tiež pekný vtáčik. Nevieš? Čo neviem? Ty nevieš? Neviem, čo? Veď pre tebou mal Sefu. A potom Terezu. A po tebe Boh vie, koľko ich ešte bude mať. Na vojne ho nikto neudrží. Ty vieš, čo robia chlapi na vojne? Ty buď rada, že je tam. A že je tak, ako je, lebo kto vie, ako by sa to tu všetko skončilo. A veď je to Antikrist. S ohňom sa neradno zahrávať, lebo hneď máš chalupu v plameňoch. Keď ti už na tebe nezáleží, prečo na ňo berieš taký ohľad? Veď z tých slz, čo tu pred ňou roníš, ani kvapka na ňom nezostane. Pamätaj na moje slová. Aj kamaráti z vojny písali, že sa nemodlí len za teba. Tak to nie je pravda! Tak potom je to lož! Ja ti tu len hovorím, čo písali kamaráti z vojny. Ktorý? No. Aj keď som len hlúpe dievčisko, aj keď nemám toľko rozumu ako vy. Ale za to mám srdce a vy ho nemáte. A všetci ste na mňa ako tie sršne, čo sa na človeka vrhnú a len bodajú a štípu, kým človeka načisto nedoštípu. A každý sa tvári, ako chce človeku dobre. A ani sa nenazdáš a bodnú. Tak si rob, čo chceš. Ale že sa s ňou vôbec púšťaš do reči. Boh vie, čo si o sebe myslí. A čo ju, my budeme počúvať, alebo ona nás? Zmizni odtiaľto. Zakúr do pece. Počula si?
chodí ako slepá. Ja, že nemám srdce. No, ale prosím. Ja, že nemám srdce. My už ani nepočúvame, daj si, daj si. Milá moja, nejde to. Nejde to. Hlava tvrdá ako kameň, nič do nej nevtlčieš. No, na zdravičku. Nebudeš mi veriť, ale ja si tak vydýchnem, keď ju budem mať z krku. Páne Bože, ako ja si vydýchnem. No, je to čertovské dievčisko. Do mňa sa ti pustila, len byť a byť. Chcela nám ujsť, všetko už mala pripravené. Len preč a preč. Horko ťažko sme ju zadržali. No pozri sa, aká som doškriabaná, pozri sa, tať. Vidíš, pozri sa, zbila ma ako chlad. Čo tu snoríš? Chod sa obliekať. Vávra ti príde o chvíľu. Už pôjdu? No pravda, že? Na ňu sa čakať nebude, ohlášky sú tu tak čo? Nikam nepôjdem. A čuž. Nikam nepôjdem. So mnou sa takto rozprávať nebudeš, lebo ťa... Nehambíš sa, Mariša. Ty už nemáš nejakej úcty k rodičom. Mariša. No, videla si, čo som sa na ňu nadrala, čo som sa noci nevyspala. Od úst si otrhala, na rukách ju navláčila a toto ja mám za všetku moju dobrotu a lásku. Toto! Pane Bože, na toto my sme dreli. Na toto my sme šetrili. Aby si ty behala s kadejakým niktošom, čo nemá nič okrem tých pár zhnitých šindľov nad hlavou. Na toto my sme ťa vychovali, na toto ja neviem. Čo? Ale čo Ak ste ma vychovali pre vádu, tak ste mi mohli radšej krk vykrútiť. To som mala urobiť. To som mala urobiť. Počula si to? No počula si, čo povedala? Že som jej mala krk vykrútiť. Nebojíš sa ty Pána Boha? Vieš ty vôbec, čo hovoríš? Alebo si už taká osprostená, že ani toto nevieš? Veru, ja som už taká osprostená, že aj keby ste ma do hrobu položili, ani to by som si nevšimla. No, ja už, Mari, pôjdem. Tak budeš ma poslúchať, alebo nie? Ale nekričte na mňa, puste ma z domu a budete mať potrápení. Pane Bože, a toto všetko kvôli takému žobrákovi. A prečo mu nadávate do žobrákov? Ani vy ste nič nemali. Nemali? No, nemali. No, tak sme nemali. Nemali. Ale my sme poslúchali rodičov. A to prináša šťastie. A to ostatné ti už potom požehná sám Pán Boh. Tak, ako hovorí pán farár v kostole, že poslušných požehnáva a neposlušných zatracuje. Trestce. Tak trestce, no. No, veru takto, dieťa moje. Tvoja matka tu hovorí ako skúsená žena. A nemyslí to s tebou zle. Mamička drahá, pre milosrdného Boha vás prosím, nenúďte ma. Ja vám sľubujem, že... Ja vám sľubujem, že na Francka zabudnem.
Ja sa mu budem vyhýbať. Ja vás budem vo všetkom poslúchať. Len vás prosím, nenúďte ma ísť za Vávru, lebo tak mi načisto pokazíte život. No, čo mi tu už toľko lamentuješ? No, Mariša. No, pusť ma, no. Nie. Mariša, pusť ma, ale dieťa moje, no, tak poď sa obliekať, poď sa obliekať. No tak čo, Mariša? Ženich čo chvíľa príde, ty nie si ešte oblečená. No čo zase? Veď ťa nepovedú na bitúnok. Na katekizmus musí ísť každý. Vy ženské ste veľmi čudné. Pred svadbou by ste sa mali smiať, výskať, radovať a plačete. Čo sa tak bojíš toho? Katekizmu. Veď si chodila do školy a vedela si ho. Otecko zlatý, pre milosrdného Boha vás prosím, nenúďte. Dieťa. Dievčatko, dieťa moje, nepláč. No, Franckovi ťa predsa nedá. Ja vám sľubujem, že na neho zabudnem. Ja už na neho ani nemyslím. No tak. Mariša. No poslúchaj, pekne. Počuješ? No sa ešte porozprávam s materou, ale urob mi rado zaobreť sa. Bože môj, keby som to kameňu hovorila, skôr by sa zľutovala. Čertovské dievčisko. Nemyslel som, že bude s ňou toľko roboty, nerad by som ju zlomil. A ženík je kde? Hneď príde. A ako je to s notárom? Bol si tam? Bol a nestar sa. Čo jej patrí, ona dostane, on nech si zo svojho spomôže. Nebudem jeho dlžoby splácať. Lenže mne sa čosi iné nepáči. Mariša. Silou mocou sa bráni.
Ona by sa nechcel ustúpiť. Každá robí pred svadbou cirkus. Ale viem. Ale pre udovca s 3 deťmi ľúto mi je. Ľúto, neľúto. Musí to byť, kým je čas. Komu ju chceš dať? Franckovi? No prečo Franckovi? Nie dosť iných ženíchov. No, preberaný tovar za veľa nestojí. A myslí si, že neskôr to bude inakšie? Nehovorím, že sa nevydá, ale zostane nám tu rok, 2 a nakoniec mu ju predsa len budeš musieť dať. Vráti sa z vojny a čo potom? Až ma celú trasie od zlosti a od strachu. Keď si na to spomeniem. Preto ti hovorím, preč s ňou. Preč s ňou, kým je čas. Stane sa nešťastie a potom ti nebude ľúto. No, pravda. Dievča je celé poblázne, ten čertovský chlapec je schopný všetkého. Dobre, vložím všetko do rúk Hospodina. Dobré popoludne. Tak už som tu. Vítajte. Nech sa páči, sadnite si. Nech sa páči, Mariša bude hneď oblečená. No starý, čo je s tebou, veď ponúkni za pohári. Nie. Už je čas, aby sme šli. Ale veď to nie je ďaleko. O chvíľu ste tam. Napíš sa. Nech sa páči. Tak teda. Požehnaj Pán Boh. Idem pozrieť, či je zapriahnuté. Ale Mariša, dievčisko jedno. No tak čo je s tebou? Pôjdeš sa obliekať, alebo nie, no? Nechajte ju, veď ona pôjde. Pán Vávra, a čo som vám ja urobila, že ma tak prenasledujete? Veď vidíte, že sa bránim. A jednako chcete, aby som bola vašou ženou. Tu nejde o rok alebo o 2. Ako ja k tomu prídem, aby som kvôli vám obetovala celý svoj život? Majte rozum aspoň vy, keď ho už naši nemajú. Ale no... Na čo hneď slzy? Neboj sa, budem si ťa chrániť a koľko v hlave. Neboj sa, že u mňa ti bude smutno. Urobím ti všetko, čo ti len na očiach uvidím. A čo ako, ale u mňa ti bude oveľa lepšie ako tu. Veď si to nemaluj tak na čierno. To sa ti len teraz vidí všetko také strašné. A možno, že to bude ešte horšie, ako si myslím. Veď máte deti. Vy sa nebojíte, že sa vám ľudia vysmejú? Chcete, aby som išla s vami na faru? Na svätú spoveď? Na prijímanie pred Boha chcete predstúpiť a nebojíte sa ho? Aký to bude mať s vami život, keď už ani toto pre vás nič neznamená? Dobre si zvážte, čo na seba beriete. Pán Boh vás potrestá. Mariša! Nechajte ma.
Na moju dušu, keď je to takto, radšej by som sa toho vzdal. No ale počkaj, ja ťa naučím poslúchať, keď budeš moja. To už je zaprehnuté, môžete ísť s pánom Bohom. A kde je Mariša ešte stále neoblečená? Poďte preč, obliekam sa! No tak. Máme vyhrať. Matná pomôže. No nech si ma neželá, lebo ja keď tam pôjdem, ja jej tak pomôžem. Nechoďte! Nechajte ju na pokoji. Ak nepôjde po dobrom, po zlom, nespravíte nič. Ani vy, ani ja. Nechajte ju na pokoji. Mariša najlepšie vie, čo má robiť. Ja vás teda poslúchnem. Aby ste ma nemuseli preklínať, že som vaša nepodarená dcéra. Ja sa za vás vydám, pán Vávra. Ale dobre si zvážte, koho si beriete. Bude to život na zomretie. Čo sa stalo, už sa neodstane, na tom nič nezmeníš. Aby si prerazil múr, na to nemáš dosť tvrdú hlavu. Je vydatá a zhasla fajka. Koniec. Ďakuj Pánu Bohu, že si sa dostal z vojny. Teraz sa postaraj o mamku a o seba. A túlanie a pijatiku zanechaj čím skôr. Ako tvoj poručník ti to radím. A peniaze si šetri. Na rozhadzovanie nemáš. A Vávru nechaj na pokoji. Na tom už nič nezmení. Od samého žiaľu už ani piť nemôžem. Mari preňho vyrástla. Ako som povedal, nechaj to tak. Nie si baba. A keď už ináč nie, vyber sa do sveta. Zíde z očí, zíde z mysle. Pôjdem, strýko, pôjdem, ale... Vítajte u nás. Čo dobrého ste nám priniesli? Prišla som po mäso. Tak čo, Mariša? Ešte ma poznáš? To si ty? Si to ty. Vítam ťa z vojny. Tak už ťa pustili. Už ma pustili. A ty ako sa máš? Už sa nevrátiš. Ale vrátim, strýko. Ešte sa vrátim. Už som sa vrátil. A ešte sa aj vrátim. Koľko? Dobre. S Pánom Bohom.
čo? Vy sa s Marišou ešte stále nezhovárate? Odišla s Franckom. To nedopadne dobre. Je vydatá. O čom sa s ním budeš hovárať? Chudiera. Ako sa len zmenila. Iba tie oči, ako by sa do reči chceli dať. Tam má život. Ale za to má mlyn. Vraj sa nesťažuje, s nikým ani slovka neprehovorí, len čo musí. A taká tichá trpí, ako tá ovečka v trni, až kým nedotrpí. Počúvaj, a tebe jej nie je ľúto? To si presali nemal urobiť, tak to je pokaziť život. Nepýtajte sa ma na nič a dajte mi pokoj. Vávra ťa vraj chce žalovať. Je to pravda? Že si mu nedal, na čom ste sa dojednali. A nech žaluje, čo ťa do toho? No dobre, ale Vávra je šelma. Chválený buď Pán Ježiš Kristus. No, A čo porábate? Tak. Prosím vás, Francek tu nebol. Vraveli mi, že išiel sem. Nebol tu? Bol, ale... A kde šiel, neviete? Bože môj. Mám ja s tým chlapcom trápenie. Čo sa z vojny vrátil, ani som ho dobre nevidela. Doma ho nie celý Boží deň a v noci sa vracia ako zlodej. A vraj pije. No, čo tam potom, tetka, hrknite si. No. Tak teda, na vaše zdravie, kmotor. Na vaše. Ako dávno som nepila víno. a odo mňa jej daj. No, ešte to, aby som sa opila. Dajte. No tak teda, nech nám dá Pán Boh dobrého zdravia. Pán Boh zaplať. No, dajte si. Nie, Ale už nechcem. no. Už mám dosť Ale pohárikom tak. sa neradno zahrávať. No. Že čo, tetka, vydávať sa nebudete? Aj, vy by ste si ešte vedeli zatancovať. Aj vedela. Vedela. A ešte ako. To, že by si takú starú babu vzal. Tuto sused Líza sa nemôže dočkať, kým neovdovie. Má vás v merku, už dávno vás má na muške. Za strýko by chceli len mladú a bohatú, to už je tak v krvi. Veru tak, bez peňazí sa zle žije. Veru zle. To je pravda. Ale nie vždy. Koľkokrát si vezme bohatú, aby ju sa v dome nešťastie a spokojnosť je fuč. A inde zas možno nemajú nič. A je tam viacej šťastia. Ako vo mlyne. Tomu nemusíte pripomínať, to on veľmi dobre vie. A Vávra mu to ešte ukáže. Prestaneš už konečne! Do toho stola mi nebúchaj. Nie je tvoj. Čo do mňa rýpeš? Na to som sem prišiel, aby si do mňa rýpal. Ja si chcel pokoj svoj pohár vypiť a nepočúvať tvoje sprosté pichlavé reči. Tak čo ťa do toho? Ako sa to vezme? Je? Aj nie je. Nie je. Si mi rodina, nie si, tak čo trepeš? Nie som. Ale dívať sa na to nemôžem. Tak sa nedívaj. To má kúska citu v tele. Každého sa to dotkne. Človek je už taký. Keď susedov paholok strhá koňa, nemá niečo do toho? Nie je.
A prečo priložím Paholkovi, že týra koňa? Prečo mu nakladá viac, ako môže uviesť? Tak je ma dačo do toho. A to je kôň. A toto je človek. No tak je ma niečo do toho. Nie je. Kôň nie je človek, človek nie je kôň. Rozprávaš ako malý chlapec. Už by si mal mať rozum, detko. Jednou nohou si v hrobe a správaš sa, ako by ti patril celý svet. Ustavične len peniaze mám a zeme mám. A ešte raz toľko zeme. A vlastné dieťa si kvôli peniazom zmárni. Gazda si dobrý, ale otec. Len napľuť na teba, tak ti to poviem. Tým búchaním do stola to neprebiješ. Keby si bol poriadny chlap, priznal by si vinu a nik by do teba nezapálal. Už mlčím. Ale spomôžeš si. Čo sa stalo, už sa neodstane. Mám ju vziať domov. No. A tam by bolo lepšie, aspoň pre ňu, keď nie pre teba. Ale čo z nej bude? Starenka. Čo? Starček. Poďte si so mnou vypiť. Starenka. A štrngnite si so mnou. Poďte. A poriadne. No, poďte. Poriadne sa napite. Poďte. No tak teda na vaše zdravie. Starček lízal. A neplačte. Na ľútosť je už pozde. To by bol pomyslel, že sa to takto skončí. Ja by som aj bol býval, povolil, ale stará tá bola ako zmyslov zbavená, nechýbalo veľa a bola by sa aj do mňa pustila. A píte, Táhed, ja tiež pijem a predtým som nepíjal. Vravím pravdu, krčmárko. Vždy som bol dobrý gazda a teraz pijem. Či viete, že ju bije? Bije. Moje dieťa bije. A peniaze, len peniaze chce od nej. A bije ju. Taký život má moja pekná Mariša. A Vávra ma žaluje, ja jeho. No hneď už aj, len sa tak budú sypať. Keď chceš žalovať, žaluj. Ale veď počkaj, za tento kúsok nedostaneš ani halier, nič. No pekne sa mi odvďačil ten môj zať, pekne. Načudujete sa. Pre peniaze si ju vzal, tak pre peniaze vás aj žaluje. No, ale ja už musím ísť. Choďte, starenka. Potež vás, pán Boh. No, choďte, starenka. A pán Boh daj dobrú noc. A nedajte Marišu trápiť. Nedajte. Nedám. Nedám svoje dieťa trápiť. Vezmem si ju domov a jemu nedám nič. Nič. Zdochliaci. A všetci sú zdochliaci. Syn je zdochliak. A ten vdovčisko protivný, ten je zo všetkých ten najväčší zdochliak. A píte, Táhed. Každému dám, kto príde. A fľašu s vínom na stôl. A píte, Táhed, nikde nesmie povedať, že som držgroš. Krčmárko, však ja nie som držgroš. Vždy som bol dobrý gazda, bohatý sedliak, veľký kaválier, ale držgroš som nie.
A zem, ako som kúpil, tak mám. No. A ešte taký kusisko zeme som prikúpil. No. A aj kone mám. No. 40 centov im naložím a vyťahnu aj z pekla. No. A keď som ja mával kone, celú Moravu by boli bývali v jednom kuse s vami obehli. Bez zastavenia. No. Tak keď som ja mával kone. Syn má iba zdochliaky. Mrciny. Mačky karpavé. A ten vdovčisko protivný, ten má tie najhoršie konia na svete. To je gazda. A tomu ja mám dať peniaze, ktoré som v pote tváre vyrobil. A neprestane z banky vypožičiavať. A ja, aby som ich splácal, kde ich mám brať? Čo, ich tehelní pálim? Alebo z rybníka vyťahujem? Dobrý večer. Dajte mi vína. Veru tak. Drieť musí človek, drieť, tak ako som drel ja. Gotovému si každý rád sadne. No, ale pozrime sa, kde si sa ty tu vzal a čo tu chceš? Bola tu moja žena po meso? Bola. A s kým odišla? Od záhrad som ju videl. S Franckom odišla. Ty tu sedíš a žena ti s Franckom chodí. Nemáš sa. A čo tu chceš? Pýtam sa ťa. Iba to, čo vy. Keď som tu ja, musíš tu aj ty byť. Máme tu obaja dosť miesta. Ty by si mal byť doma. Keď som tu, tak nemôžem byť doma. Aj vravíš, aby si mal byť doma. Máš ženu, deti, ktoré by si mal obriadiť, nech sa nemusím hambiť, že máš iba také mrciny šabráky škaredé. Vy na nich nechodíte. Nechodím, ale sa hambím, že moje zeď má iba mrciny a nie kone. A ty sa túlaš po krčmách. No, vy ste tu určite už od rána. Počujte do toho. Ja tu môžem sedieť, koľko chcem. Ja nemám deti, ja som mal deti, ale ty máš deti. A rozhadzuješ. Za svoje pijem. Vy ste mi na to ešte nič nedali. Ani nedám, každému som dal, ale tebe nedám nič. Veď vám na súde ukážu. Na súde? Mne? Toto. Trt. Nech ma žaluje Mariša, tá dostane, ale ty dostaneš nič. Lebo si stochliak, lebo ju biješ, lebo máš držový. A mňa si nevážiš. Aj by bolo koho. No, ešte som mi mohol dať Franckovi. Prečo ste ju nedali? Mali ste dať. Lebo si dotieral ako Judáš a ja som ti udal, lebo som si myslel, že si poriadny a statočný človek a ty ma žaluješ a to je v poriadku? Nie! To nie je v poriadku. Ty si jeden obyčajný zdochliak. Lúb! Čušte! Lebo si to odskáčete. To ma ešte raz udrie slovom, udriem aj jeho. Ale ináč. Pomaly, aby sa človek bál do krčmy prísť. Každý má jazyk na bruseli ako britva. Každý si od človeka otiera papuľu. Francek ide. A nech ide. Dobrý večer.
daj dobrý večer vo spolok. A strýko lízal. A pán Vávra. No, to sa zišli dvaja. Pán Boh, daj dobrý večer. Chod si svojou cestou a staraj sa do sebe rovných. A veď nie prečo hrať sa na pána. Nalej. Kde si bol, že si taký rozgurážený? Kde by som bol? Pri mlyne som bol. No čo je? Čo sa dívate? Veď ste ma videli. Alebo ste ma nevideli? Šuš. A napíš sa. Ešte ti bolo málo, čo si užil na vojne. Stačilo aj predvo. Mrzíte, že ťa pustili. No a ešte ako. Ale verte, keď som videl, aké tu panuje zlodejstvo, radšej som mohol zostať tam. To čo, aké zlodejstvo? Kto tu kradne? Jeho sa opýtajte. Šuš a nezačínaj. No, ja nič nevravím. Prestaň z toho. Čo máš z toho? Nič. Od takého bedára sa urážať nedá. Som bedár, to je pravda. Mám len tú chalupu a šindlovú strechu nad hlavou. Ale v tej chalupe žijú poriadnejší ľudia ako vo mlyne. Veru tak. A veru tak. A dobre vravíš, Francek, a hovoríš ako evangelium. Poď sem, Francek. Na, tu máš. Napíš, vypíš. Ale. Otecko sa chce kamarátiť s chlapcami. Počúvaj ho, poď sem, Francek. Tu máš, na. Napíš a vypíš. Škoda, že nemáte ešte jednu dcéru. Mohli by ste mu ju dať aj s majetkom. No, veď by sa dostala do lepších rúk, ako sú tie vaše. No, to verím. Žobrota vždy lepšie bydlo hľadá. Lenže tá žobrota je mi 100 ráz milšia ako bohatý darebák. Komu to vravíš? Komu to patrí, nie? Chlapče, už toho bolo dosť. Mlč! Okolo mlyna mi obchádzaš? O ženu mi usiluješ? Ešte mi budeš aj nadávať? Ak ťa ešte raz uvidím pri mlyne, odbachnem ťa ako psa! No, to by sa strieľalo. Zlodej. Čo? Pavra! Ty ma budeš chytať pod krk. Zapamätaj si, že ja sa ťa nezľaknem. To, čo si urobil ty mne, to ti nikdy neodpustím. Aj keby si mal 100 pušiek a pri mlyne keby stal celý regiment, ani tak sa ťa nezľaknem, zapamätaj si. Nie nadarmo som hovoril vtedy, keď som šiel na vojnu. Beda vám, striko lízal. Beda tebe, Vávra. Na živého Boha som vtedy prisahal, že sa pomstím každému. A všetkým. A tebe, Vávra, najviac. No? Ty si zničil mňa, ja zničím teba. Tak sa to hovorí, nie? Oko za oko. Zub za zub. Že každú moju slzu krvou zaplatíš. Zapamätaj si to. Hovorím to tu pred svedkami.
Budem chodiť za tvojou ženou. Budem sa s ňou schádzať. Za bieleho dňa prídem do tvojho hrkáča. Daj pozor, aby sme sa nestretli. Nalejte mi víno. Maj rozum. A počúvni ma. Ja som ho mala vtedy, vy ste ho nemali. Nikam nepôjdem. Bral si ma pre peniaze, tak prečo mu ich nechcete dať? Slušnému a poriadnemu človeku by som ich dal. Na rozhadzovanie nedám. Vieš, že ma žaluje, že sa chce so mnou súdiť. Tak preto chcete, aby som išla k vám. Nie preto. Prečo teda? Mám vám pomáhať proti vlastnému mužovi. Ja som sa nepredávala, vy ste ma predali. Urovnajte si to s ním sám a mne dajte pokoj. Nepočúvneš? No, nepočúvnem. Obanuješ? Obanujem! To by som rada vedela, čo obanujem! Len si spomente, otecko, ako ste sa na Boha odvolávali. Za Boha ste sa skrývali. Písma svätého ste sa dovolávali, len aby ste ma dostali sem. Ani na pána farára ste nič nedali. A už vtedy vám povedal, že také manželstvo je proti Pánu Bohu. Proti cirkvi svätej. Proti všetkému, čo ľudské je na svete. A jednako ste si urobili po svojom. Tak čo teraz chcete? Sadnúť. Vidíte, aká som šťastná. Tak sa mi tu páči, ani domov sa mi nechce. Na všetko som privykla. Na muža, na deti, na drinu, na všetko, aj na bitku. Aj na bitku. Čo sa stalo, stalo sa. Čo sa stalo, stalo sa. Stať sa stalo. Ale čo sa stane ďalej? Vy budete mať na svedomí. Čo by sa malo stať? Ale nič. Čo si ty myslelo, dievčisko hlúpe? Nič dobré, to si môžete byť istí. No len ma nenapál. Vraj sa s Franckom vláčiš. A že chceš s ním ujsť. To je lož. A keby aj, tak na to som tu ja a Vávra. Vás do toho nič. Ale! Otca do toho nič. A na koho budú prstom ukazovať? A čie si dieťa? A kto ťa vychoval? No vy ste sa ma už navychovávali. Keby nebolo Starkej, od vás by som sa naučila iba ako od muža ujsť.
Keď vás už nič iné netrápi, tak môžete ísť. S Pánom Bohom. Ježiši Kriste. Kto je? Ja. To si ty, Rozárka. Ja. Čo tak skoro? Gazda ma poslal statok opatriť. Francek sa ma spýtal, či ste sama doma. Ty si ho pustila? Rozárka mi otvorila od rumy. Zostaň tu. Nie, choď. Zostaň tu. Choď. Pre milosrdného Boha, chlapče, čo tu chceš? Máš rozum. Čo tu chceš? Čo tu chceš? Tak ja už naozaj neviem, kto je tu väčší blázon. Či vy všetci, alebo ja. A aké to o mne trúsiš reči? No v krčme si sa vraj chválil, že sa so mnou schádzaš. Ako môžeš také niečo hovoriť? Ja som len povedal, že za tebou budem chodiť. Že sa s tebou budem schádzať. To si povedal tak verejne, pred všetkými. Pred všetkými. Že som tu ja, na to si zabudol. A že ma špiníš. Ja ťa mám rada a nikdy som to pred nikým netajila. Ale aby si takto o mne hovoril a zmýšľal, tak to si mi, chlapče, ublížil. Ale veď takto to zostať nemôže. Ja mu ťa predsa nenechám. A čo chceš urobiť? Do mesta chcem odísť, mám tam prácu.
Pre teba aj pre seba. Francek. Zober sa, poď. Francek. Čo je? Do mesta s tebou, ja cudzia žena. Aká cudzia žena? Pre milosrdného Boha. Ale čo je? Čo sa díváš? Veď si len uvedom, čo to odo mňa žiadaš. Veď sa netrápiš len ty. Nikto nevie, koľko nocí som kvôli tebe preplakala. Čo pre teba vystojím, vie len Boh a ja. Ale to, čo odo mňa žiadaš, to ti urobiť nemôžem. A neurobím, rozumieš? Rozumiem, ale posluchnuté nemôžem. Život si mi pokazila, druhý mi nedáš. Tak zľutuj sa nado mnou, keď ťa o to prosím. Ty nerob mi život ťažším, ako ho mám. Ja bez teba nebudem. Zober sa, poď. Tak si choď. Tak si choď, ty! Ty tvrdohlavec, tvrdohlavý! Ty blázon! Ale tohoto hriechu sa s tebou nedopustím! To si vyhoď z hlavy! Počúvaj. Ak mi budeš ubližovať tak, ako si mi ublížil včera, zabudnem na všetko a zhreším tak, že... Čo chceš urobiť, čo? Čo chceš urobiť? Že... Zatiaľ nič. Zatiaľ to vo mne len drieme, spí. Ale až sa hriech prebudí, bude po trápení. Otrávim seba alebo jeho. Ja už ďalej nevládzem znášať všetko toto a nikto neverí, že by som bola najradšej, keby udrel blesk a všetko zapálila. Alebo prišla voda a všetko odniesla, aj mňa. Čo chceš? Čo chceš? Gazda povedala, aby ste mu prichystali večeru. No veď. Ako chceš. Ale rozmysli si to. Ha? Čo budeš mať z toho? To, čo ti radím ja, je predsa len lepšie a rozumnejšie. Ako čo zamýšľaš ty. Pozri, dnes je na to najvhodnejšia chvíľa. Vávra je opitý, zaspí. O ničom nebude vedieť. Ha? O 11:00 ťa čakám na hrádzi a o 3 hodiny sme v meste. Choď si sám. Ja zostanem tu. Ale zapamätaj si, keď neprídeš ty, prídem si po teba sám, za bieleho dňa. A potom nech sa robí, čo chce. Vávra ťa zastrelí. No. Tak ma zastreli, aj mne už potom bude všetko jedno. To ty neurobíš. Ale urobí. A nebojíš sa? Tak čo? Prídeš? Alebo neprídeš? Nepríde. Ako chceš. Budem ťa čakať do rána.
Mariša. Mariš. Ja nemôžem. Nie. Mariša. Prečo si ho vpustila? To si mi zlú službu urobila. Zlú službu. To sú moje kone vrané a ja sa dobre mám a ja si ťa vychovám a ja sa dobre mám a ja si ťa vychovám a ja sa dobre mám a ja si ťa vychovám. Prečo nespíš? Čo robíš? Sedím. Nevidíš, že sedím? Sedíš. No tak len seď. 4 myši podkované, to sú moje kone vrané. A ja sa dobre mám, a ja si ťa vychovám. Povedz, koho si to tu mal. Povedz, koho si to tu mala. No, koho by som tu mohla mať? Nikoho som nemala. Tak ty si tu nemala nikoho. A čo to bol za chlapa, čo išiel odtiaľto? Kto to bol? Keď si ho videl, mal si sa ho opýtať. Jedna. Tak to sa odpovedá mužovi? No ale veď počkaj. Rozhárka! Je opatrný ako tchor. Ale keď ho dochytím, ja ho zastrelím ako psa. Rozhárka! Ja teba tak zmlátim, ty pobehlica, že ti tú čiernu dušu z tela vytlčiem. Čím skôr, tým lepšie. Počuješ, Rozhárka? Čo chcete, gazda? Poď sem. Poď sem. Rozhárka, povedz pravdu. Rozhárka. Povedz pravdu. Kto tu bol? Nevrť sa, povedz pravdu, kto tu bol. Nerozumiem, tak kde si bola? Na dvore som bola. Na dvore. A kto tu bol? Ja neviem. Tak sa ťa inak opýtam. Rozhárka, povedz pravdu. Bol tu niekto, alebo nie? Bol. Kto? Nechaj ju. Za nič nemôže. Francek tu bol. Pravdu. O čom sa zhovárali? A všemohúceho gazda, ja neviem. Ja som nepočúvala. Tak povedz ty. V krčme sa mi vraj vyhrážal, že ešte dnes pôjde s ním do mesta. Rozhárka, je to pravda? Travím ti, netraviu! Chcel, aby za ním prišla.
Kde aby prišla? Na Hradzu. A kedy? O koľkej? Čo mi nepovedal? Nechám! Veď vieš, jedno musíš vedieť aj druhé. No áno, ale ja neviem, gazda. Lebo ja som nepočúvala. Zmizni. Ja sa to dozviem. Preboha, čo tu robíš? Kde chceš ísť? Psa zabiť. Rozárka! Ani na krok! Preboha, Vávra, pamätaj sa. Máš deti. Máš ženu. Ja ti všetko odpustím. Na všetko zabudnem. Ja ti všetko splním. Repu ste uskrmili. Repu ste uskrmili. Nestar sa. Vieme, čo máme robiť. Opýtať sa hádam len môžem, nie? Pre mňa za mňa sa pýtaj. Mne to je jedno. Jedno. Tebe je všetko jedno. To, čo ty dokážeš, to by nedokázala ani tá najväčšia pobehlica na svete. Pobehlica ešte nie som. Ale ďaleko od nej nemáš. To veru nemám! Ale počkaj, ja ti toho tvojho Francka ešte osladím. Priprav mi raňajky, pôjdem po drevu. Len choď. Dostaneš, čo si jak živ nejedol.
Chceš bielu alebo čiernu? Nesiem ti čiernu. Tak mi daj čiernu. Osladila si ju? Zabudlo sa. Ja som ti už sladila. Čo je to za káva? Prečo? Dáka je potuchnutá, alebo čo? Mariš. Čo chceš? Mariša, prečo si na mňa taká zlá? Či u nás už nemôže byť inak? Čo by sa ti stalo, keby si sa na mňa vľúdne pozrela? Počúvaj, Mariša, ja na všetko zabudnem. Nikomu sa nebudem vyhrážať. Len keby som trochu dobrej vôle videl u teba. Ani nevieš, ako to všetko človeka bolí. Ako som si len sľuboval, že keď budeš mojou ženou, urobím všetko, len aby si bola spokojná a šťastná. A zatiaľ, pozri sa na mňa, pozri sa na seba. S hnevom líhame, s hnevom vstávame. Na čo je to? Musí to tak byť. Štyri myši podkované. To sú moje kone brané a ja sa dobre mám. A ja si ťa. Čo si ti len srdce zažiada, nič ti neodobriem. Všetko pre teba urobím. Mariša. Mariša, pekne ťa prosím. Veď mám deti. Čo z nich bude, keď uvidia, ako žijeme? Prečo si nedopil? Pí. Ktorý kabát si vezmeš? Ktorý si mám vziať? Ktorý? Ktorý chceš?
Vy ste ho otrávili?